Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dneska som tu bez Kuba, lebo mi nedvíha. Naplánovali sme si, že budeme spolu hrať, ale je to debil, takže som tu dneska sám. A dneska mám za úlohu, dokončiť tento krásny domček. A dúfam, že to urobím rýchlo. Ukradnem tu na Kubov tento armor, lebo akože fakt nechcem zdochnúť, takže sorry Kubo, ja ti ho raz vrátim. A ideme teda hrať. Dúfam, že toto nebude o ničom videu, keď som tu sám. Takže ide sa na vec. Dáme si vypiec žrádlo a ide sa stavať. Pôjdem si vyťažiť ešte potom. A ideme na to. Idem sa vyspať. Spí. Dobre. Tak toto bol taký lak. Aj ty, čo sa tam schovávaš, si myslíš, že si tam, že je ty hovno. No. Dobre, dáme si krásne jedlo. Tak to ti drbe. Práve som skoro zinfarktoval. Niečo náhodou ustane. Upadni. Ty žebrak špinavý, creeperský, už ťa serem. Keď tu bude skla. Tak. Dobre, tak ja sa s tým idem nejako pohrať. A uvidíme sa za chvíľu. Takže asi po pol hodine máme krásny domček urobený, aj keď vyzerá úplne na hovno, je mi to úplne jedno. Robil som ho asi pol hodinu. Fakt neviem. Je tu krásny výhľad na hory takto. A neviem, čo by som ešte také dneska spravil bez Kuba. Skoro ma dvakrát odpalil creeper pri ťažení dreva. A to je asi tak všetko, čo sa mi stalo za ten čas, akože dosť. Toto video má asi 5 minút. To mi absolútne nevadí, možno má menej. A čaute. Ďakujem, že ste dosledovali toto video a vidíme sa na budúce.